Zajtra to celé vypukne, cítiš už tú nervozitu? Stúpa? No, už po tých rokoch ani nie. Čo hovoríš na tú včerajšiu atmosféru v Dánsku? Ako veľmi dobrá, ako bol som prekvapený, koľko ľudí zase pohromade a pri vlastne predstavovaní tímov bolo plné na meste. Bolo to také emotívne. Ty si mal, bohužiaľ, za tých 18 mesiacov trikrát ten koronavírus. Ako sa cítiš po tej zdravotnej stránke? Ja, to asi viac prešlo, ako 18 mesiacov. A ja tak sa cítim dobre. Prvé dva razy, čo som to mal, tak to bolo dosť zlé a cítil som, že niečo není v poriadku a bol som v posteli a zle som sa cítil, aj teploty som mal a tak, ale teraz, čo som mal ten posledný, tak to fakt, keby ma povinne netestovali, tak by som aj nevedel, že to mám. Určite budeš opäť súťažil ten zelený dres bojovať. Nejde Cavendish, nejde Bennett, ale je napríklad Van Aert je vo forme. Myslím si, že je tu dosť iných mien, čo budú chcieť sa pokúšať, takže uvidíme po prvých 10 dňoch, budeme múdrejší. Ďakujem.